I love you. Ondrik. Veľmi sa ospravedlňujem, že som vás nepoznal hneď, chlapi. Ondro, vy ste tiež takí folkloristi, tak trošku takí moderní folkloristi, nie? Kandračovci. No. Poď, zatancuj si s nimi, zopakuj toto celé, čo nie. Dali. Ale to zvládna bez húslí, samozrejme. Trošku. Nepotrebuješ húsle, nič. Dobre, mám podmienku aj s čekým. Ja nie, lebo ja som nie, tam, ja už som minule tancoval. V 39. Ani keď to boli. Tu máš troch chlapcov. My starí ľudia už netancujeme. Ja som tanečník. My starí otcovia už netancujeme. Arytmik. Máš Čistovskú poznať, nie? No jasné. Koho? Bašku Švidraňov? To dáš aj ty, Marián. Nenechaj ma v tom. Nenechaj ma v tom. Štyria. No poď. Štyria je tak akurát. Potrebujeme aj muzikanta. Výborné! Super, chlapi. Kolegovia! Super.